Zdraví, moje meno je Mati a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to také video o mojej srdcovke a aj srdcovke mnohých iných fanúšikov Doctor Who Classic, a to síce o štvrtom doktorovi. Už takže, štvrtého doktora hrá herec s menom Tom Baker, ktorého môžete poznať ako Bendua zo Star Wars Rebels napríklad. Štvrtý doktor má radšej, keď môže preskúmovať vesmír. Nemá rád moc, keď robí pre pánov času, a takisto ani s Unitom už vlastne nerobí, pretože proste ho to unavuje. Je vysoký, má úžasný dúhový kilometrový šál, ktorý doteraz proste chcem. A má inak skvelý humor, takto proste skvelý zmysel pre humor naozaj. S týmto doktorom vlastne strávime 41 príbehov, rozdelených do 7 sérií. A on je taký vždycky humorný, niekedy až detinský, a je to proste fakt skvelý, skvelý týpek. Čo sa týka ľudí, s ktorými cestuje, tak v prvom rade je to Sarah Jane Smith, ktorej obrázok tu nemám, pretože sme už mali pri treťom doktorovi, tak. Potom je to tu na Harry Sullivan, alebo Leela, alebo takisto aj K9, ktorého možno, proste podľa mňa veľa ľudí pozná K9, pretože bol aj v obnovených. Ďalej je tu Romana, alebo Fred, ako chcete. Poviem, je tu Adric, Nisa a Tegan, Jovanka. Bože môj, už sa mi pletie jazyk, nevadí. Každopádne, ja osobne s jeho spoločníkom mám osobne najradšej Romanu, alebo Freda. To je jeden odkaz na úžasný dialog medzi nimi dvomi. Vlastne ten prvý dialog medzi nimi dvomi. Takže tak. A teraz na záver by som tu dal také slova fanúšičky, ktorá ho má strašne rada. Volá sa Rebeka. A myslím, že je jeho veľká fanúšička rovnako ako ja. Takže toto sú jej slova. Keď som bola malá, rodičia mi vždy hovorili, že si od cudzích sladkostí brať nemám, lebo ma ukradnú. No ak by mi štvrtý doktor ponúkol svoje Jelly Babies, tak by som okamžite sa nechala vtiahnuť do jeho TARDIS. Humor štvrtého doktora je jedinečný a nezameniteľný, rovnako tak aj jeho dokonalý chrup. Môj najobľúbenejší citát: There is no point in being grown up if you can't be childish sometimes. S čom úplne súhlasím a fakt zhrnula to úplne dokonale. Myslím si, že má zhruba rovnaký názor na doktora ako ja. A vlastne preto som ju chcel dať do videa, pretože viem, že ona má doktora tak isto rada ako ja, takže preto som ju tu chcel. Najskôr som ju chcel pôvodne ako hostia, ale to mi nejak nevyšlo, takže tak ešte sa objaví, jej slova sa objavia ešte v jednom videu, nie dieli. Takže tak. Nuž, ale to by bolo asi všetko, čo sa týka štvrtého doktora, takže ak sa vám video páčilo, dajte like a nezabudnite odberať zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie video. A majte sa!